minule som bol v sutréne jedného domu a našiel som tam taký trezor maďarské výroby, Budapešť, nič tam nebolo, som tam nevedel nič dedukovať, otvorím to a tam tiež len také jeden papier, všetko po maďarsky a pár čísel, tak som to hodil do navigácie GPS a akurát vlastne tie čísla mi vyhodili ako súradnice jedného potoka. No a tam akurát, jak som to tiež nahodil, to je tiež náhoda, presne ak som to nahodil, sa na internete objavilo, že tam vlastne hynú raky. Tak mi to nedalo, tak som tam akože vyrazil, preto som tam vlastne nikdy nebol. Ja som tam vyrazil, no a určite tam chodil, lebo som tam nikdy nebol. No a jak som tam vyrazil, tak som tam vlastne videl tých ľudí, aj zachraňujú tých rakov, hovorili, že tam nejaký prepad, alebo že to vysíka. A vlastne v ústi toho potoka som našiel také teličko, telo dosť veľké, hádam aj teličko, také možno malo aj 120 kg. No a nič som tak nenašiel, len klobúk tam bol, nejaký opasok a taký návod v čínštine. Nič tam nebolo, len že ten, kto dotuje, tu je. Čo je, ten, kto dotuje, tu je. Tu je? Tu je, tak nevedel som, čo mám robiť, tak som to všetko zobral domov. Mám také akvárium, tak som to nahodil do akvária, návod som dal preložiť. A zistil som, že vlastne ten návod, to je vlastne návod k Janošikovi. Že to som našiel ako Janošika. No a tie skutočnosti, ktoré sú nám akože známe, ono to presne není tak, jak je to teraz akože prezentované. Tam som objavil, že vlastne ten Janošik je ako elektrikár. No a ako prvý vlastne začal zavádzať elektriku do tých hlinených dreveníc. Tam vlastne tak vysekával to sekerkou takú drážku, to tak vedel rýchle spraviť, v takom tempe to robil a veľa elektrikárov sa to nechcelo robiť, sekať, to sa im nepáči. No a tak on to všetky zákazky pobral. No všetko vedel zapojiť, aj servisné zapojenie, indukčné dosky, aj umývačku riadu vedel spraviť. Dobrý, šikovný chalan. No vlastne tak sa mu to tak darilo v podstate, tak on nevedel, čo s tými peniazmi, tak keby to dal tým chudobným, tie len stále fajčili a pili, tak to by nemalo žiadny význam. No tak on tie peniaze, že bral bohatým, ono to bolo vlastne tak, že tie peniaze on dal bohatým, lebo tí mali dosť peňazí. No a tí chudobní, keď im nemali už na cigarety a na alkohol, tak vlastne tedy boli tak donútení zrobiť, tak kosili trávu, alebo spievali, alebo akože jak Spartakus zorganizoval Koloseum, také hry, tak oni sa nechávali bičovať. Oni to vlastne chceli, tí chudobní, na tých derešov, v podstate to bolo také predstavenie, akože zábava, pritom tí bohatí to vôbec nechceli robiť, ale vlastne tak to akože nejak fungovalo. No niekedy sa stalo, že tá práca bola taká slabá od tých chudobných, tak vlastne to tak vzniklo, že v podstate vtedy až nastupoval Janošik v pozícii nejakého mediátora, že bol narušený ten dodávateľský vzťah, tak vtedy akože nastupoval. No aj s tou smrťou to je úplne inak v podstate, že on bol ako väznený, jak mal byť údajne popravený, tak on bol akože väznený v podstate. A strašne sa mu zapáčil jeden ako žalárnik, Dodo sa volal, kaderník bol, žalárnik a robil len tak ako vo voľnom čase. No tak sa zapáčili sa do seba, vlastne tak rozmýšľali, tak deň pred smrťou tak kontaktovali takého herec slovenský, ale Martinka urobí také bábko herec, tak vlastne urobil presne takú istú bábku, ako je ten Janošik, dokonca to bol ako, vyzeral ako drevený android. No a vlastne ten android potom skočil na ten hák, no a v podstate preto som ja mohol nájsť teličko toho Janošika. No a ešte čo sa stalo, to som tiež až tak náhodou, vlastne ten drevený android s tým žalárnikom Dodom, dokonca ten bol tak skutočne to bolo spravené, že ten žalárnik Dodo s tým dreveným ako Janošikom otehotnel. No a vlastne tam je aj taká, dá sa povedať, že vetva Janošikovská. No a ešte keď sa teda vrátim k tomu, no tak som tam bol, tak som ho doniesol domov, mal také akvárium, tak som to naložil som ho do formaldehydu, toho Janošika.
No a to nevidel, čo s tými, že ja chcem kovať raky, čo, na čo mi to Janošik v súteréne, čo ja si budem robiť. Tak som robil takú malú dražbu, došli takí bohatí ľudia, kola, tam došiel z US Steel nejaký. A predstavte si, že najvyššiu sumu dal ako predávač notabene. To som nevedel, že to je taký, taký ziskový biznis, ako predávač časopis notabene. No tak ten si to kúpil, no tak čo už, tak si ho zobral. No a jak on nemá ani vlastný dom, ani telku, nič nemá, len tak, takých potrubiach a pri tých, tamto malo to akvárium, pri tých potrubiach a tam dosiahla vlastne teplota toho formaldehydu 29 stupňov. No a aj nás bude akurát 29 ináč na tej oslave, teda to je taký, taký tak dosiahla 29 stupňov a nevedel nič iné, tak hral na bicie tento predávač notabene. No a tak vlastne, ja hral na bicie, len strašne nevedel držať vôbec rytmus ani tempo, to sa nedalo počúvať. A tento Janošík, jak to cítil, tie vibrácie nepravidelné, tak jeho ti doma aj takto ti ho začalo mykať. V tom formáte ide jak bábetko, akože v 8 mesiaci. Jednoducho to tak nevedel, akože vystať tú nepravidelnosť, že ak môže byť vlado taký blbý, že sa nevie sústrediť na takú jednoduchú vec. No a vlastne tak sa zistilo, že Janošik žije stále, že vlastne to je tu akože v podstate také nemenné, že možno tak stále žije v nás ten Janošik. Aj tie vlastne tie Janošikové diery, čiže ten prírodný úkaz, to bolo tak, že on bol vlastne ako vo voľnom čase geológ, hľadal akože nejaké skameneliny, také drahšie kamene, ropu hľadal, no a čo sú tie vlastne diery, tak vlastne to sú také navigácie pre mimozemšťanov, to nie je len tak navrtané, to je všetko premyslené, ale to keby sa mali akože pristať, no už celá ako civilizácia, ale celý vlastne vesmír funguje, chceme všetci zistiť, že ako chutí zelená farba. To sú také, také základné ako princípy, že prečo sme vlastne tu. No tak toto akože nejak akože funguje. Na čo sa chcem dostať stále, vlastne teraz si predstavte, že tento je bohovský, ako, to je taká náhoda, že o tom sa možno aj natočiť aj film. Akože Janošik dvojka, toto bude volať. Že žije, no vlastne tak to už taká scéna, tento kolovrat, vlastne sa bude takto točiť, ho vyťahujú z toho akvária, z formaldehydu, už je vidieť, všetci, každému je jasné, že žije. No a takto, jak sa vyťahuje, takže vlastne, že už tak, ako si sa dať, že tak sa nadýchne, jak na hodine spevu, niečo cez ústa, niečo cez noc, že čo asi by tak mohol povedať. Tak to keby ste tak potom popremýšľali, že to je pre mňa také strašne také dôležité teraz v tomto období mojom životnom, že čo by tak mohol povedať, tak keby ste ma tak vedeli v tomto poradiť, tak to by bolo pre mňa taký darček príjemný.